Toto leto sme si užili aj zimu, aj dážď, no počas bežného roka býva na juhu Slovenska niekedy 50 až 70 tropických dní a tie veľmi vážne vplývajú na zdravie a pohodu hospodárskych zvierat. Menej mlieka a teda aj nižší zisk. S týmto problémom sa chovatelia potýkajú každé leto. Podľa výskumu na produkciu mlieka vplývajú už teploty okolo 25 stupňov. Celé to je postavené na teplotno-vlhkostnom indexe, ktorý môže mať vysokú hodnotu aj pri nižšej vonkajšej teplote, treba z 25 stupňov Celzia, ale vysokej relatívnej vlhkosti 80 a viac. Už takáto teplota negatívne vplýva a čím je teplota vyššia pri vysokej relatívnej vlhkosti, tým je stav horší. Na produkciu mlieka negatívne vplýva najmä, ak je tepelný stres dlhodobý. Preto je potrebné, aby kravy, keď sú vysoké teploty, boli buď ochladzované v tom období. Najlepšie je to, keď je to spojené spolu s ventiláciou, aby ten vplyv toho negatívneho faktora bol krátku dobu. Keď je to dlhodobo, že je to bez ochladzovania a bez ventilácie, tak ten pokles tej dojivosti je výrazný aj na dlhšiu dobu, ale keď ten negatívny faktor vplýva kratšie na to zviera, tak sme nezaznamenali až také výrazné rozdiely v tom poklese tej dojivosti. Zvieratá nie je vhodné vystavovať prievanu, treba im však v maštaliach zabezpečiť primerané prúdenie vzduchu. Pri vysokých teplotách treba zabezpečiť to prúdenie aspoň do tých 2,5 metra za sekundu, aby tam bolo. Na zvieratá sa používajú nejaké nízkotlakové zavlažovacie systémy, ktoré treba 20 sekúnd stačí, aby striekali na to zviera v danom prostredí. Tepelný stres nevplýva len na dojnice, ale aj na teľatá a kravy pred otelením. Ani na ne preto netreba zabúdať. Teplota môže spôsobovať zvýšenie teploty u kravy a tým pádom sa inak prekrvuje celé telo. Hormonálne sa vyskytnú zmeny v organizme, ktoré negatívne môžu vplývať na budúce tela. Telatá sa niekedy pri týchto horúčavách rodia skôr, sú menšie, menej životaschopné a ťahá sa to potom s nimi celý ich život. A prejaviť sa to môže aj v budúcej produkcii mlieka. Podľa výskumov, ktoré v posledných rokoch realizujeme, sme zistili, že negatívny vplyv vysokých teplot má vplyv aj na dojivosť týchto zvierat v budúcnosti. A to aj tým, že to tela, keď sa narodí, tak pri tých vysokých horúčavách klesá množstvo protilátok v mledzive u matky. Tým pádom jeho obranná schopnosť nie je dostatočne vyvinutá a proste u toho telaťa môže dôjsť, ak to obdobie tých vysokých teplot trvá dlhšiu dobu, môže dôjsť k rôznym poruchám pri príjme potravy, choroby tam môžu nastať, spomalený rast takých teliat býva a tým pádom toto celé ovplyvňuje tú dojnicu v budúcnosti. Zabúdať netreba ani na to, že tepelný stres sa s letom nekončí. Vysoká vlhkosť aj teploty nad 25 stupňov môžu najmä na juhu Slovenska pretrvať aj do októbra.